Je tu divadelná polnoc, čas duchov, čas čarov, čas divadelnej mágie. Práve v takomto čase sa zjavuje fantóm divadla. Duch spätý s divadlom sa zjavuje o polnoci a sľubuje splniť naše priania. Fantóm divadla, splni naše priania a zjav sa nám. Bola polnoc, čas zlý, krutý, a ja slabý, pochudnutý, študoval som staré spisy, v hrubých zväzkoch zviazané. Sadal na mňa opar driemot, od dvier však zaznel klepot. Tichý klepot z nočných temôt, tajúplné dukato. Nejaký hosť, snažil som sa vysvetliť to čukanie. Iba hosť a nič viac nie. November bol, viem to presne. Noci chmúrne, bezútešné, z kozu ušli tiene duchov, vznášali sa posti. Vyčkával som rannú zoru, v knihách utápal som chorú dušu, ktorá na fantóma jeho kroky stratené. Jeho vzácne, drahé kroky v rajských výškach stratené, myslela na iné, nie. Prorok praví, tvoj hlas desí. Hovor však, nech to bojuje kisí. Nech ťa za mnou poslal diabol, či len Leia, ktorý dne. Niečo znášam nezvolenie do tú strašné osamenie v dome, kde mám učiteľov. Prezvať teraz úplne. Či divadlo fantóm príde? Prosím ťa, prav úprimne. Havran, kráka. Maria, mám byť fantóm divadla. To vôbec netušíte, že v každom z vás vo vašom vnútri je fantóm divadla. A každý má v sebe fantóma, ktorý ho povzbudzuje láske divadla. Preto sme tu o polnoci. Herci, diváci, a keď oni nespia, tak na svedomí to má fantóm divadla. Ja a fantóm. Možno. Už som v tomto divadle dlhé roky. A poznám možno všetky jeho tajomstvá. A kde sme sa tu tak pekne zišli, tak by som vám chcel dať divadelné dárky. Darujem vám bosky múzy Tálie, kopance šťastie. Pred každou premiérou. A teraz sa s vami rozlúčim. Dovidenia v divadle. Priatelia divadla, ja vo veľšom hovoriť nebudem. Mne už pripadla len tá milá povinnosť v tejto chvíli sa vám poďakovať za to, že ste tú dnešnú Noc divadiel, našu,
vašu strávili spolu s nami, s hercami divadla Jozefa Grigora Tajovského a samozrejme aj s tými ostatnými, ktorých nevidíte, ktorí to všetko zabezpečovali v zákulisí. Ja vám teda chcem poďakovať nielen za tú dnešnú noc, ale za to, že celý rok nás podporujete, chodíte k nám, pravidelne nás navštevujete, pretože bez vás by naša práca určite nemala zmysel. Chcem vám teda poďakovať a popriať vám ešte príjemné strávenie zvyšku dnešnej noci a tešiť sa na ďalšie spoločné stretnutia tu u nás v divadle Jozefa Grigora Tajovského Dozvolenie, kde pre vás pravidelne chystáme nielen takéto podujatia, ale samozrejme aj ďalšie nové divadelné hry, na ktoré vás srdečne pozývame. Takže ďakujem pekne a nech žije divadlo a nech žijú jeho diváci. Yeah.